Zdravím vás. Zás niečo, chlapi, pre vás mám takú pikošku. Zdroj pozrieme. Áno, je to zo Samsungu. Vidíme jeho model. Televízor vypína, zapína. Niekedy ide aj 1-2 dní. No, vy ste identifikovali, že zdroj. hľadáte chybu. Neviete si poradiť. Pozrieme sa na konštrukciu zdroja takto z výšky. No a vidíme, tuto vidíme nášho borca Pythagorca. Pozrieme sa na druhú stranu, na našeho borca Pythagorca. Čiže to je niekde tuto. Áno. A čo vidíme? Áno, vidíme náš veľký problém. Mnohí objednajú zdroj, tvrdia, že to je vyriešené, super, ale ja stále hovorím, je lepšie opravovať, hľadať, dávať návody na internet, pomôžete iným, budú radi. Pekný deň, držte sa.